Dobrý den, lidi. Dneska si zahráme Zombie Uprising. Zapněme hru. Je to strašně dobrá hra. Volá se to Lag Zombie Uprising. Mě to strašně baví. A uvidíte sami, co se tam robí. OK, sa nám to loadinguje. O, akurát sa loadinguje hra Play. Vidíte, je to strašne dobré. To čo má tým veď za ganu? Sniper klasy. Mrtvý. Mrtvý. Je tu môj kamoš. Ty samko. Poď. Ty vedeš, že bude budem uvidel. OK. Dobre. Toto je tímu. Dobre, ideme. Kúpime. A vlastne to ešte kúpne možno. Jak na tejto hre bude veľa lajkov, tak budete si písať o túto sériu. Tak budú natočať sériu z tohto. A vlastne budem to natáčať každý týždeň. Ale... čo sa to deje? Ale toto, ak chcete, aby to bolo pokračované, tak dajte koment, like a odber. OK. Charge pack zoberme. OK, sú tu nejakí ľudia. Nikto tu nie je. Teraz mám byť si nejakí ľudia. Sú tu nejakí zombici. Nejaká hudba. Čo sa deje? Strím do hlavy. Jak zakývol, nie. OK, to bolo vtipné. Je, samko, nemôžeš tam byť. Ty kilujeme z mrašovi. Pomáhať. Torpedie. Tak. Granát. Torpedičko. Jak chcete, môžem robiť aj streamy, ale no to mám možno. No je, to som odpíl. OK, zabili. Nice. To by tam byl najlepší server. Server. No a co pojadu, možno aj primovi. Napíšte, jak chcete do komentov, jak chcete aj content z Fortniteu. Musíme dať stiklo a aspoň jeden vím. Potom ukončím video. Okay, mŕtvy. Mám pomôcť kamu tu. OK.
Ty čo, nech tam som sama. Počkaj, ja ťa nevajte. Ty teraz... Ducho nevajte. No, nemusím nevajte. Tak ja nevajte. Nevajte, čo ho som. Oni to nedali vajte. Ty skočí, ktorá pomohol. Ty sa nedali vajte. Nice, dobre, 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 dobre. Ideme kúpiť, tuto sa kúpuje na jednu zbraň, 750, ale tuto sa kúpuje, toto vylepšenie zbrane. Kúpime. Teraz kúpime toto. A to by nám malo dať za chvíľu nejakú random náhodnú zbraň. Ja dúfam, že to bude niečo silné. Ďuž. Čo to je? To je ten silnejší revolver? To dáva dosť nevýky. Ideme s tým ruky. Kabar. Ja vás používate v tejto hre to kabar. Pôjdete na blízku proti tým slabším zombikom. A používate kabar. Ale keď sa vylepšite, môžete zahrať tým silnejším. Práve tým zombikom. Mohol by niekto zachrániť youtubera, prosím. Zachrániť niekto youtubera, prosím. Prosím, chrúďte youtubera. Nie. No, nice. Ok, dobre, dobre, dobre. Tam za chvíľu vyhráme. Chvíľu vyhráme. Ok. Prtvi. To je posledný človek. To som dvaja. Yes. Tady sme to. Nice. Changing map. Ešte si dáme jednu hru. A potom to skončí. OK. Card pack. Čau. To väčšie nemá tričko. Chodne, ide zima. Kde ide zima? Proste ide zima. O, ten prost. Toto je dosť strong gun, ale... No... Nie, že by som ísť ňou moc to prasil. OK. Dobre, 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 dobre. Kde sú? Kde sú? Preboha, preboha, mŕtvy, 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 mŕtvy. Repair. Okay, nice. Yuck.
Wiem. Ty się zamykała kamerą. Tu mam kałusiu. No to mam głowę, bo to okej, także co ty robisz? Traj. Mnie to zachroni na tu. Co? No tu nie zabiło. No, jest psik tu. Okej. Okej. Okej, dobra. Jak to na tym video będzie 10 lajków, albo stać 5, tak. Będziemy natyczać o każdy tydzień. Aspoň to videjko. Čo píše? Už nepíše. Čo si chcel písať? OK. Čau. Ty si tam reálne čúchaš pod tričkom. Nerozumiem. Keby si to napísal po slovensku, by som rozumel. Ale to asi nie je po slovensku. Ja bym zrobił, prečo furt ležím. Akože, ja už sa asi postavím. Dobre. Dobre. Tam si. Dobre. Keď dáte na toto video 1000 lajkov, tak sa odhalím. Keď to tam fakt bude, budem šťastný. Okej. Okay. Má to nebudete atakovať. Mi trošku potrojte. O, revive. Kde to revive? Pink. To je zase můj zaklátky. Zomáku, Matvi. Matvi.
Pium. Dobra, dobra, dobra. Ty to wybranie. To położyłeś. A ona teraz położyła wody do tyłu. Jeszcze mam mega dobre zbranie. Będziemy pracować pet. Jak se to volá? Karpet. Nevím to vyslovovat. Poznat hejt. To reálně dostaním tisícik. Když to pěkně skaču. OK. Nikdo nevědí, že na tě z YouTuberu, že? Či nikdo nevědí, že na tě z YouTuberu? Snad to to je. Že víš, že hrám se hrát s YouTuberem. Jediný to víš. Já to mám, já jsem to povedal. OK. Uchránit. OK. Mrtvý, dobré, mrtvý. Jak ještě ne... mrtvý. Je dobré, mrtvý M-ku. Čo to je, já nevím, co to je. Já dávám to pěkně zemí. Ty kokos, mrtvý. Dobre, ja myslím si, že tým by sme video mohli ukončiť, že zaujím túto hrstku, aby sme to započili na to. Myslím si, že sa môžem ukončiť. Dobre sa. Dovidenia, moje meno je Jaroiskos 346 na robúce a svojim bol slajmy. Dovidenia.